Takže čaute, tuto bude predikcia. Predikcia tretieho kola. Coca-Cola. Teda čo? No tak, týchto koľko zápasov? 12, 4, 8, áno, 12 zápasov mi prepadlo. Toto bude o 9, takže rýchlo to musím. Je 19:13 a ja som už natočím a hlavne ďakujem za 230 odoberateľov. Strašne vám ďakujem. Neuveriteľne mi to ide hore. A máme kanál s mojím kamošom Tomásko Stevko a Stevko, tak to je jeho samostatný kanál a tento Tomicek 108 je môj samostatný a ten Tomás Kostevko je náš spoločný kanál a dám tam aj toto video, takže možno to pozeráte cez Tomás Kostevko alebo cez Tomicek 108. Tak ak pozeráte na Tomás Kostevko, tak prosím vás, dajte odber na Tomicek 108, a keď to pozeráte na Tomicek 108, dajte prosím vás odber na, jak sa to volá, Tomás Kostevko. Tak, ďakujem. A nebudem to tu ďalej obkecávať a môžeme sa do toho pustiť. Ale tak, Senegal, Irak 2-1, ja si myslím. Dva, tri. Uruguay, Španielsko. Oj. Pardon, som si to posunul. Tak. Vaňma pre Španielsko. Teda 1-2, prepačte. Kap Verdy proti Saudskej Arabii. What? Akože strašne tomuto nechápem. What? No tak dáme... Keď to bolo vtedy remíza na Španielskom. 2-1, ja si myslím. Že to bude veľké prekvapenie, ale že veľké. 2-1. Egypt, Irán. Nový Zéland, Belgicko. 0-3. Chorvátsko, Ghana. 1-1. Za čo to moje Panama, Anglicko. Neviem. 0-3. To podľa mňa bude. Možno 0-4 to by bolo až veľké, ale Panama je Blackman, čierny muž zo Slovanu Bratislavy. Takže Slovan, ja faním Slovanu, keby ste chceli vedieť. A potom si dáme nejaký aj ten dvakrát viac ten.
ten boost si aj dáme. Toto budem pozerať celé, takže ja by som dal túto ten boost. Ja by som to dal sem. Kongo, Uzbekistan, akože ten Uzbekistan proti Portugalsku. Nekomentujem ten úžasný gól, len faul že vraj bol, ale podľa mňa to žiadny faul nebol. Podľa mňa to bude 1-1. Kolumbia, Portugalsko, 1-3. Jordánsko, Argentína. 4-0. Easy peasy. Budem stavať. To správnym teda, čo? Počkaj to... Ešte aj koľkatého? 26. To je pondelok. OK. Tak. 0-4. Alžírsko, Rakúsko. 1-2. Tak čaute a tuto si ideme niečo. Tuto si ideme ešte dať booster. Takže dáme sem booster. Tak. Už to mám nacenuté. Počkajte, ešte to... To čo je? Ja to je hento... Toto si dáme až po šampionáte. Tak. Počkajte, ešte koľkatý sme sa idem pozrieť. A koľkatý som? Koľkatý sme akože chalani? Dámy a pánové. Počkajte. Ja som túto kartu preč a skúsim to zase dať sem. A mám to. Tak, čaute. Uvidíme sa u ďalšieho videjka z Robloxu, tak čaute.